Celý život ma fascinovali príbehy tak podivné, temné a zvrátené, že proste nemohli byť pravdivé. Ale tieto príbehy sa skutočne stali. Vítam vás na kanále Skutočné príbehy. Dnes vám o jednom takom príbehu poviem. Je to príbeh, v ktorom hlavnú úlohu hrá Ed Gein. Je to príbeh o matke, synoch a trúchlení. Tento príbeh sa odohral vo Wisconsine v roku 1957. Ale na to, aby sme mohli pochopiť tento príbeh, musíme sa vrátiť o 20 rokov späť. Do roku 1937. Matky a synovia. Ich vzťahy môžu byť komplikované a v tejto rodine vzťahy medzi matkou a synmi naozaj komplikované boli. Augusta Geinová, manželka, matka a náboženská fanatička. Bola na svojich synov Eda a Henryho veľmi prísna. Neznášala, keď ju synovia klamali a celkovo nerobili to, čo od nich Boh a ona žiada. Augusta bola silne veriaca a náboženstvo bolo to, čo ju formovalo. Ed vyrastal pod pevnou rukou, nemal moc slobody, nemohol robiť alebo hovoriť, čo by chcel. Augusta vyžadovala naprostú poslušnosť. Ale jeden člen rodiny nedbal na pravidlá Augusty a to bol George Gein. George Gein bol manžel, otec a hlavne opilec. Jeho pitie viedlo k neustálým hádkam s Augustou, ktorá považovala alkohol za hriech. Ed nenávidel svojho otca za to, ako sa správal k jeho matke, ale bol ešte malý chlapec, tak s tým nemohol nič robiť. V roku 1940 George Gein zomiera na zástavu srdca. O pár rokov neskôr bola v rodine Geinových smrť znovu. Tentokrát išlo o Edovho brata Henryho, ktorý zahynul pri požiari na rodinnej farme. Pri tomto požiari boli obaja bratia, ale prežil to iba Ed. Po bratovej smrti zostal Ed sám v izolácii so svojou dominantnou a nábožnou matkou. Ed si začal drobne privyrábať, aby mohol podporovať svoju matku. Bol teraz hlavou rodiny. Augusta sa na neho spoliehala a on by pre ňu spravil čokoľvek. Ale aby ju mohol podporovať, musel vyraziť do sveta. Do sveta mimo ich farmu. Do sveta, ktorý bol podľa slov jeho matky zlý a plný pokušení. Ale to Augusta nakoniec prekusla a dovolila mu, aby chodil pracovať na neďalekú farmu, kde sa staral o kravy, svine, pomáhal so senom a v podstate vykonával akúkoľvek prácu, ktorú bolo treba na farme robiť. Ed práve vtedy zistil, že za ich farmou, Bibliou a matkou je ešte jeden svet. Bol to svet, ktorý dovtedy nepoznal, svet, kde mohlo byť Ed viac menej sám sebou, svet, kde za ním nestala jeho matka a nemusel sa riadiť jej pravidlami. Ale netrvalo to dlho a Ed znovu zostal izolovaný na ich farme, pretože Augusta ochorela. Dostala mŕtvicu a Ed sa musel o ňu začať starať. Ed zostal po jej boku vodne aj v noci, ale bohužiaľ nemohol jej pomôcť. Nikto jej už nedokázal pomôcť. V roku 1945 Augusta umiera a Ed stratil jediného priateľa a milovaného človeka. Svoju matku. Keď Augusta zomrela, obratil sa Edovi život hore nohami. Už tam pre neho nebola, aby ho viedla. Ed začal trúchliť. Trúchlenie je zvláštne obdobie plné silných emócií a neprehľadných situácií. Edovo trúchlenie bola jedna veľká neprehľadná situácia. Edovi zomrel otec, brat a teraz aj matka. Zažíval obrovský smútok, zatvoril sa vo svojej farme na okraji mesta a celé mesiace ho nikto nevidel. Z domu vychádzal len keď potreboval niečo nakúpiť. Ľudia v Plainfielde si všimli, že Ed nesie stratu svojej matky veľmi ťažko. A snažili sa mu nejak pomôcť, nosili mu jedlo a snažili sa s ním komunikovať, pozývať ho von, len aby sa necítil sám. Podarilo sa im to.
Ed sa opäť začlenil do života a znovu začal brigádovať, pomáhať obyvateľom mesta a navyše sa spoznal aj s jednou slečnou. Edovi sa Mary páčila a páčil sa mu aj jej bar a život, ktorý práve viedol. Ale Ed mal stále pocit, ako keby je jeho matka stále s ním a vraví mu, že to, čo práve robí, je hriech. Ale to bolo jedno, pretože Ed a Mary si neboli súdení. Pretože skôr, ako sa ich románik dokázal rozvinúť, Mary zmizla z mesta, Plainfield a Eda nechala za sebou. Vyzeralo to, ako keby všetci milovaní Eda opúšťajú. Ed už bol tak zvyknutý na trúchlenie, že s ním začal pracovať. Presne povedané, vypomáhal na pohreboch. Pomáhal ostatným s ich zármutkom, bola to nevďačná úloha, ale Ed nechcel, aby si s tým smútkom za stratenou osobou ľudia prechádzali sami, tak ako si s tým musel prejsť on sám. Tak to prešlo ďalších 10 rokov jeho života. Pohreby, brigády, izolácia, osamelosť. Prvý deň loveckej sezóny v roku 1957 sa ale život Edovi a obyvateľom Plainfieldu úplne zmenil. Ed išiel do obchodu k Bernice Wardenovej, aby si nakúpil. Ed prišiel do obchodu, kde stala Bernice za pultom a nakúpil si potraviny a veci do domácnosti. Nakoniec povedal Bernice, že by si chcel kúpiť aj zbraň. Bernice to neprišlo nejak zvláštne, bol prvý deň loveckej sezóny, tak mu zbraň predala. Ed ju poprosil, či by mu to mohla pripísať na účet. Bernice si viedla podrobné účtovníctvo, takže mala ručne zapísanú každú jednu účtenku. A samozrejme, že si začala zapisovať aj túto Edovú. O pár hodín neskôr prišiel do obchodu Bernice jej syn a hľadal ju. Vstúpil do obchodu a na zemi zbadal krvavé flaky. Začal tušiť, že niečo nie je v poriadku. Prešiel celú predajňu a sklad, lenže Bernice nikde nebola. Obchod bol otvorený a Bernice nikde. Dostal strach, že sa jeho matke muselo stať niečo zlé, tak vzal telefón a zavolal šerifa. Rozbehlo sa pátranie. Bernice zmizla a posledná účtenka v obchode bola na Edové meno. Tak sa šerif domnieval, že Ed bol posledný, ktorý ju videl a dúfal, že by Ed o tom niečo mohol vedieť. Zistil, že Ed práve večeria u Lestra a Irene Hillových. V ich dome, kam prišiel, a keďže Irene bola pohostinná, tak si šerif musel dať večeru s nimi. Čas večere šerif povedal, že má na stole hlásenie o pohrešovanej osobe a pritom sa pozrel na Eda. Ed neváhal a vykríkol, že nevie, kde je Bernice Wardenová. V tej chvíli šerif vedel, že za zmiznutím Bernice stojí Ed, pretože šerif nepovedal konkrétne meno, ale iba to, že pohrešujú osobu. V tej chvíli šerif vedel, že nemá na čo čakať. Naložil Eda do auta a išli spolu na jeho farmu. Keď tam dorazili, šerif prikázal Edovi, aby nevystupoval z auta a vybral sa smerom k stodole. Šerif otvoril dvere od stodoly a zasvietil baterkou dovnútra, tak tam uvidel niečo, čo si nepredstavoval ani v tých najhorších snoch. Bola tam Bernice, teda to, čo z nej zostalo. Bernice tam bola zavesená za nohy, hlavu mala oddelenú od tela, celý hrudník rozpáraný a vyvrhnuté vnútornosti. Ed bol v tej chvíli zatknutý a prevezený na stanicu k výsluchu, kde Ed nechcel vôbec zo začiatku spolupracovať, až pokiaľ neprišiel jeden z detektívov s nápadom priniesť na výsluch jablkový koláč. Áno, počujete dobre, jablkový koláč. Všetci vedeli, že Ed najviac miloval jablkový koláč od svojej matky a preto keď ho zbadal, tak hneď tam dostal chuť. Tento kúsok dezertu dokázal rozviazať Edovi jazyk. Hneď ako dojedol koláč, priznal sa k najhroznejším činom v americkej histórii. Polícia u Eda na farme našla rozličné ľudské orgány a lebky, nábytok, lampy, masky a dokonca aj celý ženský oblek s pravými ženskými prsiami. A to všetko z ľudskej kože. No ale kde Ed všetky tie tela vzal?
Ed sa priznal, že na pohreby nechodil preto, aby ľuďom ponúkol útechu. Priznal sa, že mu išlo čisto o telá, ktoré boli tesne po smrti. V noci po pohrebe sa vrátil k hrobu, vykopal telo a odnesol si ho domov. Celkom 9 tiel. Preferoval tela starších žien, tela, ktoré mu pripomínali vlastnú matku. Nedokázal bez nej byť. Polícia tiež zistila, že Mary z mesta nikdy neodišla. Našli ju v Edovom dome, rozobranú na kusy. Ed používal jej lebku ako misku na jedlo. Časti tela Bernice Wardenovej sa tam našli tiež, jej hlava sa našla v igelitovom sáčku a jej srdce v kuchyni na panvici. Ed Gein bol uznaný za vinného, ale tiež duševne chorého. A tak bol odsúdený k doživotnému pobytu v psychiatrickom zariadení v Mendote. Podľa psychológov sa snažil vraždami a vykopávaním tiel spojiť so svojou matkou. V roku 1984 zomrel vo veku 77 rokov a nikto z Plainfieldu neprišiel na jeho pohreb. A takto končí príbeh Eda Geina. Hannibal Lecter, Norman Bates alebo film Texaský masaker motorovou pilou, všetky tieto postavy a filmy boli inšpirované udalosťami z Plainfieldu. Tieto postavy a filmy boli vymyslené, no Ed Gein a jeho činy boli skutočné. Ďakujem, že ste si video pozreli až do konca, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak odber, like a ťuknutie na zvonček určite poteší, aby sme mohli tento kanál rozvíjať ďalej. Toto boli skutočné príbehy, dnes to bol príbeh Eda Geina a onedlho nás čaká ďalší nový príbeh. Zatiaľ sa majte.